Tak som v lese a nechodí tu iba ja. Chodí tu viacej ľudí. A teraz sa na to pozrieme, ako to vyzerá v našej prírode. Toto nie je Vavranov, toto je niečo úplne iné. Vidíte, to chodí po našich cestách. Takže to máme všetko pekne v tomto zmysle. A my ideme ďalej zberať čerešne. Príroda je krásna, obloha je dneska nádherná. Tak uvidíme, čo sa nám podarí natočiť. Snáď nezmokneme a nebudú tu nejaké hniezda jastrabov alebo sokolov. Zatiaľ ahojte, priatelia. Pokračujeme druhý diel. Obloha sa nič nezmenila. Je to všetko rovnaké, ako bolo. Mám pocit, že sa blíži búrka, možno aj nejaký dron. Tak uvidíme. A máme tu ďalšie auto. Je to trnavské auto. Skáviže. To. Dobre. My prešli. Nebudeme kamerovať spätne. A ideme sa pozrieť, ako je to s našimi krabičkami na družstve. Dobre, priatelia, zatiaľ sa máte pekne. Pokračujem neskôr. Ahoj. Tak vidíte, že tu chodí stále viac a viac aut. Vždycky stretávam kopu nových a nových ľudí. Veľmi zaujímavá situácia. A to sme na polnej ceste za mestom Vranov na Topľu. Všetky tieto videá dám spolu do súvislosti. Ako máte možnosť vidieť, mraky sa rozplynuli a ostala nám krásna obloha.